Božena Nemcová, Zlatý vrch Čítaj Vanny Libor bol jediný syn chudobnej vdovy. Keď sa vyučil za záhradníka, prišiel domov. Ale doma nemohlo ostať, nuž išiel za kráľovským záhradníkom, prosil ho o prácu a hneď ju i dostal. Bol to poriadny statočný šuhaj, usilovne pracoval, nuž každý si ho obľúbil už tri roky robil v kráľovskej záhrade a vedel s grošom gazdovať, nuž onedlho si nasporil zo pár zlatých. Ktorý si deň na poludnie položil záhradnícke náčinie a šiel si odýchnuť grybníčku pod vrbinu. To bolo jeho najmilšie miesto. Ľahol si na meký trávnik, premýšľal, čo všetko si za nagazdované peniaze kúpi. Zahľadil sa hore na smutné vrby. Ich ohnuté koruny sa zrkadlili v belasej hladine rybníka, ako dievča v oku milého. Tu volačo nedaleko zašumí a o chvíľu začuje Libor tichý čľa pod vody. Rozhrnul husté krovie a pozerá, čo to môže byť. Vidí v rybníku tri paničky kúpaca, dve boli krásne a tá tretia prekrásna. Sotva na ňu Libor pozrel, zakrútila sa mu hlava a srdce mu klopalo, div mu z tela nevyskočilo. Paničky netušili, že niekto na ne hľadí. Chvíľku plávali, potom vyšli na breh, obliekli sa do bielých šiat, na hlavu si hodili riasavé závoje, premenili sa na labute a odleteli. Kým sa dievky obliekali, mal Libor srdce v oku, a len keď sa na labute premenili, vyskočil s hlbokým vzdychom a túžobne za nimi ruky vystieral, ako by chcel odletujúce vtáky zadržať. Keď už nebolo po labutiach ani znaku, zašiel Libor tá, kde krásna panička stála. Kľakol si do trávy a hľadil na miesto, kde videl drobné stopy. Dlho by tam bol ostal, keby po ňo nebol prišiel záhradník nikdy tak nedbanlivo nerobil, ako vtedy popoludní, nikoho nevidel, ani nepočul, nikomu slova nepovedal. Cez noc si Libor všetko premyslel a zaumienil si, že bude múdrejší, ak paničky prídu aj zajtra. Náramne netrpezlivo čakal, čo bude na druhý deň. Napoludne šiel k rybníku a schoval sa nedaleko miesta, kde včera ležali šaty dievčeniec. Onedlho prileteli tri labute, premenili sa na paničky, začali sa vyzliekať a biele šaty si položili nedaleko Libora. A tá najkrajšia si zavesila utešený závoj rovno nad jeho hlavu. Keď Libor začul, že sa vo vode čliapkajú, natiahol ruku a sňal závoj z halúzky. Ale lístie zašumelo, paničky sa zľakli vyskočili na breh, hodili na seba šaty a závoje a už zašumeli labutie krídla v povetrí. Lenže tá najkrajšia nebola medzi nimi. Tá behala po brehu a hľadala svoj závoj, bez ktorého sa nemohla na labuť premeniť. Vary mi ho vtáci odniesli, vietor odvial, alebo mi ho zlý človek vzal. Tak nariekala a plakala neborká tu vyšiel Libor z krovia. Poved, že mi šuhaj, dozvedala sa panička a podišla k nemu. Či si nevidel môj biely závoj? Stratil sa mi a neviem kam. Vtáci ti ho neodniesli, vietor ti ho neodvíjal. ja som si ho na srdce schoval. Oj, tak ťa prosím, vráť, že mi ho, vráť, musím letieť za sestrami. Nie, krásna panička, Závoj ti nedám a nesmieš stade to odletieť. Ľúbim ťa väčšmi ako celý svet, ako svoju matku, ako seba samého, ak pri mne neostaneš, umriem od žiaľu. Pri týchto slovách chytil Libor dievčinu za ruku a tak túžobne je hľadel do očí, že ho na vďačne počúval. Šuhaj môj, nežiadaj si, aby som pri tebe zostala prinieslo by ti to len nešťastie, lebo matka by po mňa prišla a bolo by po tebe. Nech príde, pre teba by som sa hoc aj s obrami pochytil, do ohňa skočil a čo aké muky podstúpil. Ostaň ty len pri mne. Nuž, ostanem. Ako sa voláš? Libor, a ty? Čakanka. Poď, drahá moja čakanka, zavediem ťa k svojej matke a ona ťa bude mať rada, ako by si bola jej dcérou. Nie som bohatý, ale budem pre teba pracovať vodne v noci a čo budeš chcieť, to ti opatrím. Chytili sa za ruky a šli k Liborovej matke. Starenka sa čudovala, keď videla svojho syna prichádzať s takou utešenou dievčinou, ale ešte mi žasla, keď počula, že je to jej budúca nevesta. V ľúdne ju privítala a so slzami v očiach mladých požehnala. Teraz srdiečko moje, vravel Libor, keď sa na milovanú vynadíval. Teraz sa musím vrátiť späť do roboty. Čo ti mám večer priniesť? Stačí mi, keď sa mi sám vrátiš. Len choď, Libor, a príď čoskoro. V pitvore postretol Libor matku. Vyňal závoj zo záhrenia podal jej ho a riekol. Mamička, schovajte ten závoj do truhlice a nedajte ho čakanke, ani keby si ho pýtala. Opatrujte ju ako jarný puk, nech nám nezvedne. Matka závoj schovala a šla za nevestou. Nevedela, skade je a čia je, ale predsa sa jej na nič nevypitovala. Dôverovala synovi, že by si nevybral mladuchu nehodnú úcty. Keď vošla do izbice, sadla si k čakanke a dala sa jej o včeličom rozprávať, o gazdolstve a o dobrých i zlých vlastnostiach svojho Libora. Koľko ráz som mu povedala, aby sa oženil, končila svoju reč. Ale netušila som, že ma tak rýchlo poslúchne. Myslela som, že si priviedol princeznú, keď s tebou prichodil. A čo ešte, keby mi Libor nebol závoj vzal? Veru by ste videli, mamička. Je nevýdane krásny a dobre pristane k týmto šatám. Škoda, že ho Libor odniesol. Keby mi ho na chvíľu požičal, mali by ste ma Veru v ňom vidieť. Ale veď ho neodniesol, mi ho oddal a povedal mi, aby som ti ho nedávala. Veď ho ani nechcem. Motaj, Vary si myslí, že po ňom túžim, veď viem, že teraz sa mi nepatrí taký závoj nosiť. Chcela som sa vám v ňom iba ukázať, mamička. No počkaj, dievča, zájdem ti poň a prehodím ti ho na hlavu, ale potom ho zasa schovám a Libor o tom nebude mať ani tušenia. Starká sa obrátila, zašla k truhlici a priniesla závoj. Dychtivo jej čakanka z ruky vzala, rozprestrela ho a s úľubou si ho prehádzovala. Zrazu podíde k obloku, otvorí ho a obrátia sa k matke rečie. Mamička, povedzte Liborovi, ak ma chce za ženu, nech si po mňa príde na zlatý vrch. Sotva to dopovedala, pritiahla si závoj na hlavu, premenila sa na labuť a vyletela von oblokom. Neborká starenka sa tak náramne preľakla, že by sa jej krvi nedorezal. Bála sa, čo povie Libor, keď príde domov. Blížil sa večer a Libor sa ponáhľal domov. V jednej ruke niesol krásnu kyticu, v druhej košík najchutnejšieho ovocia. Líca mu od šťastia kvitli a oči horeli. Keď ho matka videla popred oblok sa myhnúť, triasla sa od strachu ako osika. Tu vojde Libor do dverí, preletí okom po izbici a pýta sa. Kde je čakanka? Matka mu s plačom vyrozprávala, čo sa prihodilo a čo čakanka povedala. Pri každom slove sa strácala farba zo šuhajovej kvitnúcej tváre. Hruď mu stískal nesmierny žiaľ, hľadel na miesto, kde s ňou sedel ako by sa rozumom pominul. Iba po hodnej chvíli si ťažko vzdychol a slzy mu vyhrkli z očí. Mama, zviažte mi batôštek, pôjdem na zlatý vrch, riekol po dlhom mlčaní. Syn môj zlatý, len to mi nerob, čo si bez teba počnem, nechaj dievku, čo ťa tak oklamala. Mama, spravte, čo som vám povedal, bez čakanky nemôžem žiť, a musím ju nájsť, keby som mal hodzaj celý svet krížom krážom pochodiť. Darmo matka nariekala, Libor si vzal trochu peňazí, rozlúčil sa s matkou a šiel hľadať zlatý vrch. Ale kde ho nájdem? Hútal idúcky poľom. Dal sa rovnou cestou, kam ho oči viedli. Dlho chodil, kým prišiel do hustej hory a zrazu nevedel von z nej. Nohy ho boleli, hlad i smed ho trápili a nikde ani stopa po ľudskom obydli. V tom začul zrazu psa brechať a dúfal, že nájde da kde chalupu. Po chvíli ju i našiel. Smelo vošiel do domu, kde býval starý horár. Prosím vás, ohlásil Salibor, dovolte mi odýchnuť si trocha a dajte mi kúsok chleba. Zablúdil som v hore a už dávno som nič nejedol ani nepil. Sadni si na lavičku. Čo mám, to ti dám, odpovedal starý horár. Priniesol peceň chleba, kus zveriny a podal to Liborovi. Výslužka z kráľovského stola by mu nebola tak chutila, ako čierny chlieb s mesom. Kdeže ideš, chlapče? Opýtal sa ho horár o chvíľu. Na zlatý vrch, odpovedal Libor, a hneď sa dal starkému úprimne všetko rozprávať. Prezvedal sa, či horár nevie, kde je taký vrch. Milý synku, verú to neviem, ale sa môžem opýtať. Otvoril dvere, vzal píšťalku a tri razy zapískal. Tu priletelo sto vrán a všetkým krídlami okolo hlavy plieskali. Poveďte mi, vytuláčky či ktorá z vás vie o Zlatom vrchu. My nevieme, ale naše priateľky, poletujúce okolo tvojho brata, isto budú vedieť. Choď, synak, za mojim bratom. Býva v hore 100 mil stade to. Povedz, že ho pozdravujem a nech ti ukáže, kde je Zlatý vrch. Libor sa horárovi poďakoval za pohostenie i za dobrú radu, rozlúčil sa s ním a putoval ďalej. Kým niekto sto mil prejde, minie sa hodný čas. Ale všetko má svoj koniec a Libor napokon prišiel na koniec cesty. Horárov brat býval tiež v hustej hore. Vľúdne prijal Libora a len čo mu šuhaj oddal bratovo pozdravenie, vybral píšťalku a zapískal. Tu priletelo 200 vrán, šuchorili krídlami a vznášali sa okolo neho. Ktorá z vás vie povedať, kde je zlatý vrch? Opýtal sa ich Horár. O zlatom vrchu nevieme, ale naše sestry, poletujúce okolo tvojho brata, iste budú vedieť. Počul si čo povedali? Opýtal sa Horár Libora. Niet inej pomoci. Treba ti zájsť ešte o 200 míľ ďalej k môjmu bratovi, a uňho sa prezvedať na zlatý vrch ale najprv si trocha odýchni a najed sa. Zápeť sa horár obrátil a doniesol hostovi chlieb, meso a víno. Libor si z chuti zajedol, srdečne sa starcovi poďakoval a poberal sa ďalej. Keď sa človek s radosťou niekam poberá, chytro sa mu cesta míňa. Tak i náš pocestný, ani sa nenazdal, prešiel 200 míl a videl pred sebou chalúbku, kde býval tretí brat. Ak ma i ten bez právy pošle ďalej, neviem veru, kam sa obrátiť, pomyslel si Libor, vchádzajúc do chalúbky. Tak úprimne ako druhý dvaja bratia privítal ho i tretí. Keď sa dozvedel, čo si žiada, hneď píšťalkou privolal 300 vrán. Chcem vedieť, kde je Zlatý vrch. Ktorá z vás o ňom niečo vie? Nech mi to chytro povie, riekol horár svojim posolkyniam. Tu sa ohlásila iba jedna jediná, i tá krývala. Povedala svojmu pánovi. Viem o Zlatom vrchu. 300 míl stade sa vypína prostred peknej doliny a už zďaleka sa bliští. Vystavaný je na ňom zlatý zámok a v tom zámku býva čardejnica s troma cérami. Je to zlá žena. Raz som si chcela jej zámok zblízka obzrieť, ale sotva ma tá baba zočila, chytila kameň a na desať siach ho do mňa hodila, že mi nohu zlomila. Od tých čias krývam. Dobre ti tak, na čo lietaš, kam ťa všetečnosť vábi. Ale teraz ťa ta sám pošlem. Zanesieš na krídlach tohto môjho hostia, čo tu vidíš, až na úpetie zlatého vrchu. Ostaň tu, aby ostatné lete ďalej. V čiernej pútničke sa to ako si nevidelo, ale nesmela ani škrknúť, lebo pán veľmi prísne trestal každú neposlušnosť. Keď Libor zjedol, čo mu horár priniesol, podal mu ruku, zaželal všetko dobré a milo sa s ním rozlúčil šiel predku a vrana za ním. Asi 20 krokov za chalúbkou zaškriekala za ním, aby postal, že mu niečo povie. Otrni si tri žalude, kázala mu. A dobre si ich schovaj, keď poletíme a ja zavolám, pusť žaluď, tak to sprav. Libor poslúchol jej radu, otrhol žalude a schoval si ich. Potom mu vrana kázala, aby na ňu vysadol a keď ju poslúchol, vzniesla sa s ním nad tmavú horu. Ako keď oblaky tiahnu po oblohe, tak sa myhali pred Liborovými očami lesy, polia, dediny a mesta. Zrazu boli na konci a nekonečná modrozelená hladina mora sa pod ním leskla. Boli už ďaleko od brehu, keď vrana zvolala. Pusti žaluď! Libor siahol do vrecka a pustil žaluď do mora. V tej chvíli vyrástol z vody veľký košatý dub a vrana s Liborom sa pustili do jeho rozvetveného vrchovca. Tu si odýchneme. Už som ustala a koniec mora je ešte ďaleko, povedala vrana a sadla si vedľa Libora. Ale o chvíľu vstala a osviežená sa brala ďalej. Sotva vyleteli do povetria, dub zmizol. Kým prišli na koniec mora, pustil Libor i ďalšie dva žaludie do vody a vždy vyrástli z nich duby a tak si pocestní odýchli. Za morom bola vysoká hora a tam sa vrana spustila. Z tejto hory je na zlatý vrch ešte 100 míľ, povedala vrana Liborovi. Z najhoršieho si vyviazol a teraz už hľaď i sám, ako ta dôjdeš. Ja sa vrátim domov, lebo by som nechcela aj o druhú nohu prísť. Ako to dopovedala, už bola v povetri. Nahnevaný Libor hľadel za vranou falošnícou a tu počuje pod horou náramný krik. Spustí sa zo skaly, aby videl, čo sa to robí. A tu div divúci, na čistine pod bralom sa dvaja zlostní obrybíjú. Hneď ho zazreli, na chvíľu sa prestali byť a zakričali na ňo. Ako sa opovažuješ vkročiť do nášho kráľovstva, ty zemský červiačik? Prišiel som spoza ďalekého mora, oddychoval som tu na tejto hore a počul som náramný krik, nuž nevedel som, čo je to, ani že sem nesmiem vkročiť a preto som zišiel dolu. Ak je to tak, nuž ti odpúšťame, ale teraz už choď aby sme našu zvadu mohli rozsúdiť. A môžem sa vás opýtať, o čo sa vadíte? Všeli, čo som po svete slýchal a zda by som vám i dobre poradil. Len si chod svojou cestou, my už dávno vieme, čo by si nám ty poradil, zrúkol obor. Nechoď, zvolal druhý. Ja ti poviem, prečo sa hádame a vďačne si vypočujem, čo nám poradíš. Pozri, tu je sedlo, čo sme zdedili po našom otcovi. A to ti je také sedlo, že kto naň sadne a povie, tam a tam chcem byť, v tej chvíli tam je. Nie je div, že ho teraz obaja chceme. Keď sme sa nemohli podobrodky pokonať, dohovorili sme sa, že sa chytíme za pasy a kto vyhrá, toho bude. Ja vás chytro podelím, len mi dovolte na to sedlo pozrieť vravel Libor a podišiel k nemu. Obry sa prizerali, čo bude Šuhaj robiť, ale on si stal obkročmo na sedlo a riekol. Chcem byť na zlatom vrchu. A už ho nebolo vidieť a zápas obrov sa skončil. V tej chvíli bol Libor na zlatom vrchu pod bránou zlatého zámku. Spustil sedlo dolu vrchom a zabúchal na bránu. Závora sa otvorila vyšla mrská baba a opýtala sa Libora, čo tu chce. Hľadám tu svoju milú čakanku. Ak je tu a zámok je váš, nuž ma k nej zavete. Oho, šuhaj, nože nie tak z hurta. Ja som paňou tohto zámku a čakanka je moja céra. Ale si nemyslíš, že ju len tak dostaneš. A čo mám robiť, aby som si ju zaslúžil? Spravíš mi tri veci. Ak ich spravíš, bude čakanka tvoja. Ak nie, budeš synom smrti. Všetko spravím, čo mi rozkážete. Tak poď za mnou, kázala mu odporná Ježibaba a viedla Libora cez mramorový dvor do krásnych svetlíc. V jednej mu kázala, aby počkal a odišla. O chvíľu sa dvere otvorili a čakanka stála na prahu. Jedným skokom bol Libor pri nej a k srdcu si ju privinul. Dievča moje, vieš, ako som po tebe túžil? Prečo si pri mne neostala? Prečo si ma tak zarmútila? Kto vie, či ťa od tvojej matky dostanem? Keby som bola pri tebe ostala, bol by si ešte viac zlavy trpel. Nerob si z toho nič a dôveruj mi, tak ako som ja tebe dôverovala a všetko sa dobre skončí. Tak utešovala čakanka svojho verného milého a odišla. Už sa chýlilo k noci, Libor dostal dobrú večeru a hneď ako si ľahol do mekých perín, zaspal, ako by kameň do vody hodil. Ráno, keď vstal a obliekol sa, priniesla mu stará ježibaba raňajky a vravela mu. Ak chceš čakanku dostať, nože poď so mnou, dám ti prvú robotu. Libor si to nedal dva razy povedať a vyšiel chytro za babou na dvor. Tam mu Ježibaba baba dala drevenú pílu, sekeru i palicu a zaviedla ho kúsok za zámok, kde bola vysoká borina. Tu na tomto mieste chce mať do večera sto siach dreva. Ak to nespravíš, umrieš. Liborovi bolo skôr do plaču ako do roboty. Čože si mal s drevenou pílou a sekerou počať? chytil sekeru, prvý raz buchol do kameňa a v ruke mu zostal iba kúsok topora. Ani spíli mu viac ako kúsok drievka neostalo. Hodil všetko na zem, ľahol si do machu, počúval spev vtákov a myslel na svoju čakanku. Keď si pomyslel na smrť, vždy mu zišli na um slová milej, veril, že si bude v slove stáť a neopustí ho. Prišlo poludnie a čakanka mu priniesla obed. Pozrime, že myslela som si, že budeš mať plné ruky práce a ty si oddychuješ. Akože mám robiť, keď sa mi píla i sekera na kusy polámali. Niet pomoci, iba sa na smrť hotovať. Smrti nespomínaj, Vary si zabudol, čo som ti povedala. Sadni si a jedz, robotu spravím ja sama. Sotva to dopovedala, odišla na tri kroky, tri razy pokrútila prstienkom, čo sa jej na prste jagal a povedala. Tu na tomto mieste nech je sto siach dreva. V tej chvíli sa po hore ozýval buchod a stromy boli razom vyrúbané a popílené. Kým sa Libor naobedoval, bolo sto siach dreva nahotovených. Libor sa čudoval, akú moc má jeho milá a o tej chvíle sa už ničoho nebal. Pozhovárali sa, potom kázala čakanka Liborovi, aby jej matke nič nevyzradil, a dievčina sa vrátila domov. Večer prišla Ježibaba, a div sa od zlosti nerozpučila, keď videla, že všetká robota je porobená. Zaviedla Libora do zámku a sama mu priniesla večeru. Na druhé ráno dostal Libor dve vedrá a mal ísť za babou. Prišli k veľkému rybníku a baba mu prikázala. Tú vodu z rybníka preleješ na tamten vrch, inak ťa zabijem. Libor si sadol na zem a čakal poludnie. Na čo by sa bol s prelievaním vody na vrch moril, hneď videl, že je to zbytočná robota. Na poludnie zas čakanka s obedom. Ako vidím, veľa si nespravil, ozvala sa. Čakal som na tvoju pomoc, Čože by tu zmohla moja práca? V tom čakanka opäť pokrútila prstienkom a riekla: Chcem, aby sa voda z rybníka na tamten vrch preliala a tam ostala, kým slnce nezapadne. V tej chvíli sa voda z rybníka stratila a vrch bol od hora až dolu zatopený. Úprimným boskom sa Libor poďakoval svojej milej za pomoc a ona sa ponáhľala domov. Večer, keď baba videla vodu na vrchu, iba zubami škrípala, že je Libor takto cez rozum prešiel. V zámku sa Šuhaj dobre navečeral a ľahol si. Keď ráno vstal, zaviedla ho baba zas na zelenú lúku. Keď prišli na prostred, vzala baba píšťalku a zapískala. Tu sa prihnalo 300 zajacov a skákali po lúke ako kobylky. Tie zajace budeš na tejto lúke do večera pásť. Ak sa ti čo len jediný stratí, zabijem ťa. Ale sotva sa Ježibaba obrátila, nebolo po zajacoch na lúke ani pamiatky. Blázon by sa za tými ušiakmi hnal. Čakanka mi ich zvolá, povedal si Libor. A veru tak i bolo. Čakanka prišla, pokrútila prstienkom a rozkázala, aby sa zajace vrátili na lúku a tam sa do večera pásli. V tej chvíli ich bola plná lúka a nechýbal ani jediný. Babu rozpaľovalo od jedu, keď videla zajace na lúke a Libora sedieť pri nich, ako by nevedel ani do troch narátať. A teraz je čakanka moja, dozvedal sa, keď sa vrátili do zámku. Zajtra si ju môžeš vziať, odvrkla napajedená ježbaba. Keď už bolo v celom zámku ticho, začul Libor na oblúočku. Vrku, vrku, vrku. Vyskočil z postele, podišiel k obloku a zazrel milú holubienku. Nože, no, a čo ty tu chceš? Čože by som chcela, iba teba vidieť, veď som ja, tvoja čakanka, odpovia holubienka sadne mu na plece a zobáčikom mu líce ďobká. Prišla som ti poradiť, čo máš zajtra robiť. Matka ťa zavedie do svetlice a tam bude 300 jednakých panien v jednakých šatách a povieti, aby si si z tých 300 dievok mňa vybral. Ak ma chceš spoznať, daj dobrý pozor na oči a vezmi si tú, čo na teba pravým okom žmurkne. To budem ja. Ďakujem ti, milá moja holubienka, ale veď by som ťa ja i bez žmurknutia medzi tisícimi poznal. Never, milý môj, zajtra sa presvedčíš. Holubienka odletela a Libor nepokojne čakal na ranné zore. Len čo sa najedol, už prišla baba poňho a viedla ho do veľkej siene. Tu bolo toľko skvostov a krásy, že sa Liborovi pred očami myhali. Na zlatej povale svietil mesiac a tisíc hviezd zo samých drahých kameňov. Kol dokola vyseli na stenách dlhé zrkadlá a pod nimi lavice obtiahnuté červeným aksamietom so striebornými kvetmi. Dlážka bola zo zlatých a strieborných tabliček poskladaná. Ale blízko všetkých hviezd, jagajúcich sa na zlatej povale, nebol nič proti bliskotu očí 300 paničiek hľadiacich na Libora. Strieborné rúcha šumeli v sieni, paničky sa myhali okolo Libora ako labute a každá ho obdarila pohľadom do očí. V duchu ďakoval Libor čakánke za dobrú radu, lebo by Veru nebol vedel, ktorú si vybrať, keby tá posledná nebola na ňo šibalsky žmurkla pravým očkom. Táto je moja, zvolal Libor a chytil čakánku za okrúhle plecia. Tak si ju nechaj, ale skôr zo zámku nesmiete odísť, iba zajtra ráno, povedala Ježibaba. Libor vďačne pristal, len keď už mal, po čom túžil. Keď vošiel s Milou do svojej izby, obýtal sa jej, či má toľko sestier. A ona mu na to. Nemám viac sestier, iba dve, tie ostatné boli divé žienky. Pričarila ich moja mať a boli by ťa v tej chvíli roztrhali, keby si si niektorú z nich bol vybral. Pol dňa sa od neho nepohla, iba večer odišla do svojej komórky. Ale ešte predtým mu prezradila. Ak počujem niečo podozrivé šuchnúť, prídem si po teba a obaja ujdeme. Drahá moja, koľko rás si ma už pred smrťou zachránila. Zvolal Libor a poboskal svoju milú na biele čelo. Ale tvoja mať je varí dračica, Veruje a ja sa i teraz bojím, aby ti neublížila a preto ostanem vždy pri tebe. Láska i strach nedovolili Liborovi zaspať. O polnoci kto si z ľahučka zaklope na oblok. Libor vyskočil a otvoril oblok. Do izby vletí biela labuť, premení sa na čakanku a vraví. Chytro Libor, obýma v poli, pritisni si hlavu k mojej, Prikrieme sa závojom, aby sme obaja mohli stade to odletieť, lebo zajtra by ťa matka zmárnila. Libor si nedal dva razy povedať, objal čakanku okolo drieku, sklonil hlavu k jej hlávke, ona prehodila závoj cez nich oboch a už leteli dve labute z obloka pod zlatý vrch. Tam bolo dvoje topánok a skrinka. Labute sa opäť premenili na ľudí a čakanka vraví svojmu milému. Jedný topánky si obuješ ty, druhé ja. Sú 12 mílové, vzala som ich matke. V tej skrinke mám skvosty, daj na ne dobrý pozor. Keď sa obuli, chytili sa za ruky a vykračovali si, čo krok to dvanásť míl prešli a tak sa im cesta chytro míňala, ako by z nej odkrajoval. Ale Ježibaba začula akýsi šum, vstala, Vošla do čakankynej komórky a nikoho tam nevidela. Preľakla sa a bežala do Liborovej izby, ale i tam bolo pusto. Bez seba od zlosti letí po 12 míľové topánky, ale aj tie boli preč. Rozúre nás chmatne 24 míľové a pustí sa za utekajúcimi. Libor, nože sa obzri, či niekto za nami nejde, povie čakanka, keď slnce vychádzalo. Vidím tam ďaleko voľačo čierne. To je moja matka. Hoď skrinku na zem, staň si na ňu a ku mne sa pritúľ. Zápeť pokrútila čakanka prstenom na prste a doložila. Môj milý nech je kríkom a ja na ňom rúžou. O chvíľočku sa po ceste rútila Ježibaba ako zlá saň, ale krík s jediným kvitnúcim pukom si ani nevšimla. Sotva zmizla, Premenili zasa Čakanka i Libor svoju podobu a bežali ďalej. No Ježibaba onedlho onedlho spozorovala, že ide zlou cestou, obrátila sa a natrafila zas na ich stopy. Obzriže sa Libor, kto to ide za nami, bravela Čakanka v hustej hore. Nič nevidím, ale zďaleka čujem akýsi šum. To je moja mať, staň si na skrinku. Zase tri razy pokrútila prstenom na prste vraviac. Môj milý nech je kostolíkom a ja kazateľnicou. Baba zasa zúrivo prebehla popri nich a kostola ani kazateľnice si nevšimla. Utekajúci boli radi a ponáhľali sa ďalej. Dračica znovu zavetrila, že ide zle, vrátila sa. Obzri sa, Libor, kto to ide za nami, zvolala čakánka na veľkej čistine. Vidím, čo si čierne, to je moja mať, staň si na skrinku. A zase tri razy pokrútila prstenom a riekla. Môj milý nech je rybníkom a ja na ňom labuťou. Hneď sa im to splnilo, ale baba to zďaleka zazrela. Prišla k rybníku, premenila sa na vola a dala sa vodu z rybníka chlípať. Neborká labuť plávala už skoro na suchu a bála sa, že ju Ježibaba už už zhodne no v tom voda roztrhla vola a stiekla späť do rybníka. Naradovaná labuť zatrepotala krídlami a obaja sa zase premenili na Libora a Čakanku. Šli ďalej a keď sa teraz už nemali čoho báť, odýchli si na hodinku. Potom sa ponáhľali domov. Liborová matka bola slabá, utrápená, vodne v noci myslela na syna, žalostila, kde je a či ho ešte uvidí a tu ktorý si deň míne sa krásna panička popred oblok, tak ako kedysi, keď si Libor mladuchu priviedol, dvere sa otvoria a vojde Libor i čakanka. Keby ju syn nebol do náručia chytil, bola by na zem padla. Poďte, mama, dajte chalúbku, komu chcete, máme pre vás iné bydlisko, povedal jej Libor, keď sa trochu prebrala a s nimi sa pozhovárala. Ako sa dozvedela, že syn má kniežatstvo, dala chalúbku chudobnej žene a šla so synom. Za chalúbkou stál koč so štyrmi koňmi, všetci traja si doň sadli a cvalom leteli do zámku, ktorý si Libor s Čakankou cestou kúpili. Libor šťastne žil so svojou ženou a do smrti sa im nebo lásky nezamračilo. Starkú synovo šťastie udržiavalo pri živote, a ešte vnúčence na Lone hojdala. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Dziękuję peknie.